Toto je zoznam noviniek z filmového a seriálového sveta v 15 sekundách. Poďme teda na to. Scarlett Johansson jedná o zatiaľ nešpecifikovanú rolu vo filme The Batman 2. Film sa začína natáčať na jar roku 2026 s premiérou v oktobri 2027. Zoe Kravitz sa v tomto filme ako Catwoman bohužiaľ nevráti. Muži v čiernom sa vracajú na filmové platná. Sony plánuje natočiť ďalší film z tohto univerza s režisérom posledných dvoch Bad Boys filmov. Či sa vráti aj Will Smith a Tommy Lee Jones, zatiaľ však nie je známe. Mumia číslo 4 sa stáva realitou. Vráti sa Brendan Fraser spoločne s Rachel Weisz a režisérmi tohto filmu bude duo, ktoré natočilo Krvavú nevestu z roku 2019 a Piaty vreskot. Bližšie informácie však nie sú známe. Prvé dve časti seriálu God of War na Prime Video bude režirovať Frederick I. Otoje, ktorý režiroval niekoľko častí seriálov The Boys, Shogun, Fallout, Walking Dead, Terminalis, C a mnoho ďalších. Seriál dostal objednávku na 2 série a casting na Kratosa a jeho syna Atreusa je v plnom prúde. Dočkáme sa 4. križovatky smrti s Jackie Chanom a Chrisom Tuckerom. Do oživenia tejto značky zasahoval aj prezidentský palác v Amerike, nakoľko sám prezident Trump si vyžiada pokračovanie tejto filmovej série. Ak sa ti video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na týchto sociálnych sieťach. Ahojte a prajem pekný zvyšok dňa.